Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Strýko Imrich si vychutnáva majstrovstvá sveta vo futbale. Beckenbauer, ten určite rozvlní sieť. Dozvedel sa, že priebeh šampionátu môže jednoducho sledovať na internete. Tipujem finále Československo-Sovietsky zväz. Naozaj aktuálne informácie o majstrovstvách nájde Imrich na stránke www.zoznam.sk. Laptoví kúzelníci v kanárikových dresoch. Stačí jedno kliknutie a má k dispozícii fotografie, najčerstvejšie výsledky, rozhovory, súťaže. To všetko zadarmo a 24 hodín denne. Na budúce si strýko Imrich vybaví dovolenku v Juhoške. S internetom od T-Comu.